Pamätáte si, jak Piščinko odišiel z FC Prieta do Paríža? Tak dneska si ukážeme jeho cestu v Paríži. A dneska nás čaká prvý tréning za Paríž. Dobre, tu už niekto dáva gól. Vôbec to nebude mať Piščinko ľahké v tomto týme. Nijak FC Prieta tam klobásku, pivko, všetko dostane a toto nič. Dovi nedáva, tiež nedáva. Ale teraz Piščinko perša to a netrafí ani bránu, veď tam fanúškov toto stredil. Dobre. A to čo počujem, že vraj Piščinko sa zas pobil a hneď v Paríži prvý deň. Ešte, že prečo a kvôli čomu, to ešte nevieme. Ale to vieme, že Piščinka bohužiaľ chytili a asi pôjde do väzenia Piščinka. Tak teraz budem musieť Paríž hrať hneď bez Piščinka. To je niečo hrozné, čo ten Piščinko robí. Tak poďme hneď na prvú šancu, ale neviem, či bez Piščinka Paríž bude musieť toto. Kopu zranených hráčov, takže Piščinko by sa tam vážne hodil. A teraz, že vraj Pasič, kde je? Nechcem tomu veriť, že Piščinko by niečo takéto mohol spraviť. A keď vy si tiež myslíte, že Piščinko určite takéto nič nespravil, tak dajte like a odober, aby som videl, že tiež ste s nami. Dobre, tak už poďme na ten zápas. Doué má loptu. Doué sa snaží prebehnúť všetkých hráčov, aj sa mu to darí. A už tam hľadá pred bránou hráča, ale bránkár to zblokoval. Ale Paríž má hneď ďalšiu šancu v 34. minúte. Ramos ide, Sergio Ramos. A Sergio Ramos, fejkový Sergio Ramos dáva gól. Gól. Takže, že by Paríž vedel hrať aj bez Piščinka. Tomu sa vôbec nechce veriť. A máme tu ďalšiu obrovskú šancu. Kvaratskhelia hneď stráca loptu, krása, ale snažíme sa obrať. A máme, dobre, Kvaratskhelia má loptu. Ramos, zase ten Sergio má loptu do piči. Dobre, Neves. Mladý talent, mladý obrovský talent. Sa snaží prihrať, aj prihral Doué a offside. Dobre, ďalšia obrovská šanca je 1-1 v 70. minúte, ale Ruiz, zase Ramos. Ramos beží sám na bránu, sám strieľa a gól! Gól! Ramos, už druhý gól za tento zápas. Ramos úplne ťahá útok. Krása. A máme tu voľný kop, ktorý bude kopať Mendes, ale asi to bude prihrávať, lebo odtiaľ to daj gól, tak to asi nie. Dobre, Ruiz, Mendes, naspäť Mendesovi, dobre, krásne prihrávky, Neves, Doué, beží, ale oberú ho a snažíme sa obrať, ale nevyšlo to. A už bude asi koniec zápasu a prehrali sme proti takémuto klubu. Prišli nám nové informácie ohľadom Piščinka a to, že Piščinka konečne prepúšťajú z viny. Ešte nevieme vlastne prečo ho prepúšťajú, ale to sa dozvieme asi v ďalšom videu. Takže keby ste chceli ďalšie video z tohto, tak dajte like a odber. Ale pozor, lebo teraz nás čaká oveľa väčší zápas. Ale máme na šťastie Piščinka, takže ja sa vôbec nebojím, či vyhráme alebo prehráme tento zápas, lebo to je jednoznačné, že to vyhráme. Dobre, prvá šanca a hneď Piščinko má loptu. To je krásne vidieť, keď Piščinko má loptu. Dobre, zase prihrávajú, kámo, úplne tiki-taku tu hrajú s Piščinkom, ale nakoniec offside, nemali to podľa mňa robiť. Ďalšia šanca, zase Piščinko má loptu, prihráva, zase má Piščinko loptu, beží na bránu sám a strieľa a gól. Piščinko, hneď prvý zápas basy vyšiel a hneď ukazuje, že on je tu GOAT a nikomu nedá svoje miesto v Paríži. Dobre, ďalšiu šancu tu máme. Už v 48. minúte a zase Piščinko, proste Piščinko je GOAT. Sám beží, nenechá sa obrať a nakoniec sa nechá, čo tieve. A čaká nás s veľkou šancou, asi posledná šanca v Paríži. A toto, Piščinko hneď má loptu, oberú ho, vlastne ho obere, ale naspäť mu prihral a strieľa a gól! Takže vyhrávame tento zápas a už dúfam, že už nestihnú dať ďalší gól, lebo keď áno, tak Piščinko zase bude mať prácu. A je koniec tohto obrovského zápasu. S Piščinkovými 2 gólmi sme to dokázali. Ale pozor, lebo teraz nás čaká finále v Supercupe proti veľkému klubu a to je Tottenham. Tak poďme na to, tento zápas musíme vyhrať, aby vyhral Paríž, Supercup, lebo musí už Piščinko aj nejaké trofeje v jeho kariére mať, lebo zatiaľ sa mu moc nedarí. Tak poďme ukázať to tému. Ale máme problém, lebo už 1-0 prehrávame. To jak sa mohlo stať? Ale nevadí, Piščinko už Dembele mu nabieha a Piščinko dáva gól. Piščinko to dáva na 1-1. Takže ukazujeme to tému, že tuto my budeme bojovať.
Dobre, Pišinko zas dostal loptu. Krásne, už tam hľadá hráčov, prihráva, naspäť mu prihráva, Pišinko zas prihráva, dostáva naspäť prihrávku a Pišinko beží. Čistá tiki-taka, zase prihrá, krásne ho našia a strieľa a gól. Kámo, toto, čo Pišinko teraz zahrá s tým hráčom, to bolo niečo krásne. Čaká nás asi posledná šanca a hlavne rozhodujúca. A Pišinko nedá! Nie, ešte máme a nemáme. Čo ti jebe? A prehrali sme v Super Cup. Nevadí, niekedy sa aj toto stáva proste, že nemôže všetko vyhrať. Ale po tých prehrách, čo Pišinko prežil v FC príde do Paríža a tiež prehra, tak to som fakt nečakal, že toto presne sa stane. Ale to nemyslíte vážne, čo sa práve teraz stalo? Že vraj Pišinko tak nezvládol prehru v Super Cupe, že okamžite sa išiel ožrať a k tomu ešte sa aj s nejakými dievčatami, že vraj toto rozprával. A hneď o tom aj písala Pribeta News, že vraj obrovský škandál a nevieme, či Pišinko a Renčiči budú ešte spolu po takomto obrovskom škandále. Tak tu je koniec tohto videa. Chcem sa vám poďakovať, že ste toto video dopozerali až doteraz. A keď chcete pokračovanie z cesty Pišinka v Paríži, tak dajte like a odber, aby som videl, že aj táto séria, miniséria sa vám páči. Tak čaute.